popijem. Hneď ti prinesiem minerálku a párok v rožku a vám desert, čo nemáte chuť? Do čerta s tebou, Monita! Pán Ferguson, I apologize for this accident. It's okay, it's okay. Ne, aké okay? Žiadne okay. Pozrite, nebolo to... Úmyselne. Sorry. Esperanza, prosím ťa. Monita. Čo sa stalo s ním? Monita, čo sa stalo? Nechaj ho. Pán Ferguson, I am so sorry. Tisíckrát sa vám ospravedlňujem. Bude to vyzerať skvelé. It's no necessary. Really, really. Really, really, s tebou. Monita, čo ti je? Zmizni ho, čiako. Nejaké zmizni, prinec odstraňovať škrn. Už idem. Choď, Monita, no tak. Je čačany. Aký čačany? Aký čačany? Prestaňte s tým čačaným. Pán Ferguson, please, come in. Prosím, poďte, nech sa páči.